Bažant poľovný pochádza z Malej Ázie. Obľubuje nížiny s poľnohospodárskou krajinou. Je približne rovnako veľký ako domáca sliepka. Kohúty sú pestro sfarbené, sliepky sú hnedej farby, aby boli pri hniezdení na zemi nenápadné. Bažanty majú veľa nepriateľov, dravcov a šeliem. Počas toku sa ozývajú hlasným kokorokaním. Bažanty dobre lietajú, nie však vytrvalo. Sú ale výbornými bežcami. Chovajú sa i umelo v bažantniciach za účelom ich lovu.